Ukážeme si, ako sa ukončuje z dvojložkového pletacieho stroja, ako dávame dole uplet. Ja si vytiahnem viacej voľny. Zachytím si, vytiahnem, dám dole. Preloží sa mi to na tú pomocnú ihlu. Vychytím si druhú, pridám, stiahnem dole. Na ďalšiu stiahnem dole. A takto až do konca. Ideálne je, keď máme uchytový vzor, aby sme ten posledný riadok prepli naspäť tú páčku na N-ko, čo sme mali na V-čku, aby nám to sa lepšie ukončovalo. Takýmto spôsobom aj uberáme očka, ako to teraz sa ukončuje. Vždy uberáme z tej strany, na ktorej máme sane. Pridávanie očiek ukážem v druhom videu. Na to je potrebná prax, čiže už keď budete robiť viacej na stroji, tak bude to zručnejšie. Alebo ak máte nejaký iný spôsob, ako ukončovať a vám to vyhovuje, tak si ukončujte podľa svojej predstavy. Stále striedame postupne predné a zadné, ako nám sú ihly v pracovnej polohe. Posledná. Tiahneme, odstrihneme, preložíme cez očko, zatiahneme. A tu je ten vzor, ktorý sme si ukazovali. Tu je. Videli sme rovnú stranu. Toto je hladká strana. Tu je 2:1 a toto je ten krásny vzor, taký vonkovaný.